Vražda, ktorá otrasie aj tvrdými náturami. V Krompachoch na Spiši zabil 19-ročný mladík svoju 17-ročnú tehotnú družku. Miestni pomohli policajtom nájsť vražednú zbraň a aj zadržali podozrivého. Ten putoval okamžite do cely. Som tu prišiel vonka za ním, on ju začal byť za kúpalicu. Ja som ho chytil tak, dalo sa mi vyvonať z ruky, išiel dnúka a už vidím, že dačo uteká, som kúkať a už konec. V izbe, kde sa tragédia stala, je obrovská kaluž krvi. Najbližší nebohu Marcelu oplakávajú a ich smútok znásobuje, že pod srdcom nosila dievčatko. 6 mesiacov bola tehotná. To veľké diecko. Ahoj, nikde v živote daleko ja hreštate na vokere. Hoj, odej ma na veky, odej hete meru. Takto v ich jazyku hromžil otec nebohej a ukázal nám aj fotografiu svojej céry. Toto od jej druha nečakal. Mal ju rád. No neviem, čo sa mu stalo. On taký, že bol žiarlivý. No, ona sa nemohla s nikým rozprávať, alebo to už on... Keď do izby dobehli sestry zavraždenej, už jej pomoci nebolo. Jej druh sa dal na útek. Ja som bola zašokovaná. Ja som nevedela, čo mám robiť. Že ona bola zakrvaná všetko. Ošli všetci a že tak ju nechali bez vedomia, že aby umierala a ani prvú pomoc nedali nič. Toto je nôž, ktorým zišla z tohto sveta. Jej partner ho odhodil a stihol si prezliesť aj šaty. Miestni to našli obďaleč. A to som zavolal príslušníkov, príslušníci policajného zboru to zaistili. Si prajem, že aby sa tam zomrel. Ako zomrela moja sestra, ak zomre on. Tejto tragédii vraj predchádzala hádka aj bitka. Najprv všetci svorne pili a potom sa to zvrhlo. Otec podozrivého pôsobil najpokojnejšie. Ja mám 70 rokov, mám 2-krát infarkt a raz mám porážku. Aj cukrovku mám, tak vám poviem. Keď to spravil, nech si to odpíka. Ten trest. Ale aj ona je na vina. V tejto súvislosti krajský policajný vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre obzvlášť závažný zločin vraždy. Ja len toto chcem, že by dostal do živote. Lebo zabil aj dceru mi, aj vnúča. Lebo ona bola tehotná. Toto si prajem ja, že by dostal do života, že by už nikdy nevyšiel z tej basy. Otec podozrivého už len ticho skonštatoval, keď ho zavrú na dlhé roky, už sa ani neuvidia. Tá už nie, ja sa nedožijem. Keď si tak myslíte, že Gelu môže dostať? Úprimnú sústrasť, držte sa a nebite sa. Nie. Emócie lomcujú touto časťou Krompách. Tunajší, hoci žijú biedne, vedia, že vražda je čosi neprípustné a neodpustiteľné. A to, že policajti Erika vzali do cely, mu možno zachránilo život, lebo tu naozaj žijú v duchu hesla oko za oko, zub za zub. Ján Tribula, televízia Markíza.